Ďalšou témou v tejto lekcii sú miestnosti. Rooms. Prvou miestnosťou je a bedroom. A bedroom. Spálňa. Po anglicky bed je posteľ. Room, miestnosť alebo izba. Čiže v podstate je to posteľná izba. Celkom logické. A bedroom. Poďme ďalej. A living room. A living room. Living v podstate je žitie. To je od slovesa live, žiť. Čiže je to miestnosť, v ktorej sa žije. Obývačka po našom. A living room. A bathroom. A bathroom. Bath je buď kúpeľ, alebo vaňa. Takže opäť je to miestnosť s vaňou, alebo miestnosť, v ktorej máme kúpeľ. A bathroom. Všimnime si spojenie th, čiže dávame jazyk medzi vrchné a spodné zuby. Bathroom. A bathroom. Je to rozdielna výslovnosť od spálne, ktorú vyslovujeme bedroom. Bedroom, spálňa. Bathroom, kúpeľňa. A study. A study. A kitchen. A kitchen. A dining room. A dining room. An attic. An attic. Namiesto a sme použili n, pretože attic začína samohláskou a. An attic. A basement. A basement. A balcony. A balcony. No a napokon a garden. A garden. To je všetko. Kľudne si to prejdite ešte raz. V ďalšej časti budete vidieť nápovedu, obrázok a poviete mi, čo to je. Čiže prvá miestnosť je a dining room. Very good. Druhá an attic. Čo je táto miestnosť, v ktorej pracujeme? A study. A study. A vedľa nej? A living room. Toto by malo byť jednoduché. A balcony. Veľmi podobné slovenčine. A vedľa neho a bathroom. Super. Pivnica je a basement. No a spálňa, ako sa povie posteľ, je to bed, čiže bedroom. Great. Toto zelené je a garden. OK. A kuchyňa a kitchen. Super. No a v poslednej časti mi poviete, akú miestnosť vám pripomína daný obrázok. Čiže tuto sme samozrejme v kuchyni. A kitchen. Very good. V akej miestnosti sme teraz? Jasné. A bathroom. A garden. A study. Veľmi moderná obývačka je a living room. Super.